Vítajte opäť v štúdiu Angela. Vážení rodičia a deti, v krátkej reportáži vás pozývame, aby ste s nami zažili atmosféru týždňa bez telky na našej škole. Všetkým deťom, ktoré vydržali týždeň bez pozerania telky a hrania sa na počítači. Sú ozajstní hrdinovia. Pre štúdio Angela Jessica Le. Strčila kýkadlá, spadla od nás do kuľaša. Vystrčila kýkadlá.
lietadlá.